V sobotu 24. mája sa bude v Senickom dome kultúry konať ojedinelá športová akcia. Prvý ročník medzinárodnej súťaže v naturálnej kulturistike mužov a fitness žien. Naturálna kulturistika je trošku rozdielna od klasickej športovej kulturistiky. U nás sa to delí na výšku, podiel s váhou pri dodržaní hmotnostného limitu. A fitness ženy to sú dievčatá zo širokej verejnosti, ktoré majú záujem cvičiť a nie sú považované za nejaké profesionálne športovkyne. Kategórie sú nasledovné. Sú to dorastenci, chlapci od 15 do 18 rokov, juniori do 21 rokov, potom sú to kategórie mužov, tí sa rozdeľujú do troch skupín. Muži do 174 cm, do 177 cm a nad 177 cm. A kategória masters a dve kategórie žien, fitness model a šport model. Cieľom tejto akcie je ukázať širokej verejnosti, že aj bez anabolických steroidov a drog sa dajú dosiahnuť veľké športové výkony. Grand Prix Senica 2008 organizuje fitness centrum Hela Gym v spolupráci s mestom Senica. Záštitu nad súťažou prevzal podpredseda vlády Dušan Čaplovič a čestným predsedom bude splnomocnenec vlády pre mládež a šport Dušan Galis. Uvidia tam Seničania nejaké známe športové osobnosti? Tak sú ohlásení, príde Coloman Todd, majster sveta v kategórii Masters, Erik Todd, zase majster sveta v kategórii juniorov, potom tu máme Miloša Kabáta, medailistu z majstrovstiev Európy, Peter Winkler, takisto medailista z majstrovstiev Európy. Začiatok podujatia bude o 10. hodine pred poludním a finále začína o 16. hodine v sobotu 24. mája v kinosále Domu kultúry. Opálené, vypracované, svalnaté tela. To bol prvý ročník medzinárodnej súťaže v naturálnej kulturistike mužov a fitness žien Grand Prix Senica 2008. Konala sa v sobotu 24. mája v Senickom dome kultúry a zúčastnilo sa jej 53 športovcov z celého Slovenska, Čiech a dokonca aj z Francúzska. Podujatie s ľahkosťou a vtipom moderoval Peter Von z Martina, zakladateľ naturálnej kulturistiky na Slovensku, cieľom ktorej je ukázať, že pekne vypracované svaly sa dajú dosiahnuť i bez pomoci anabolík a podporných látok. Muži boli rozdelení do 5 kategórií. Dorastenci, juniori, muži do 177 a nad 177 cm. Do kategórie Masters patrili muži starší ako 40 rokov, pričom najstarším bol až 60-ročný Vratislav Mlčov z Brna. Voľné zostavy kulturistov odborným okom sledovala a hodnotila porota. Pri vystúpení mužov je to symetria postavy a jednotlivé svalové partie, počnúc od horných svalových partií po spodné svalové partie. To je paže, dvojitý biceps spredu, dvojitý biceps zozadu, šírka chrbtového svalu a rozvinutie, elastičnosť, prepracovanosť, celková symetria postavy u mužov. Samozrejme sa to týka aj partii nôh, štvorhlavý sval stehený, takisto ako aj dvojhlavý sval stehený a lýtkový sval. No a samozrejme najzaujímavejšia partia je práve brušné svalstvo. Do finále postúpilo v každej kategórii 6 športovcov. Darilo sa najmä kulturistom z Martina, Žiliny, Michaloviec či Zvolena. Na finálové zostavy sa prišli pozrieť nielen mladí nadšenci kulturistiky a fitness, ale aj viaceré osobnosti, ktoré zároveň dekorovali víťazov. Podpredseda vlády Slovenskej republiky Dušan Čaplovič, viceprezident Fondu národného majetku Vladimír Kocourek, primátor mesta Ľubomír Parízek i jeho zástupca Peter Huta. Aj takéto malé športy, kde dosahujeme špičkové výsledky, tak treba tých špičkových športovcov podporiť. Netreba na nich zabúdať a tak som si chcel to trošku aj pozrieť od tej najmladšej kategórie až po tú najstaršiu vrátane žien, aby som videl, ako je to hodnotené, aké výsledky dosahujú a aby som vedel presvedčivejšie rozprávať, keď presadzujem nejaké zámery v oblasti financovania niektorých oblastí športu. Som to aktívne prežíval, bolo to veľmi zaujímavé a celkom poučené, takže musím povedať, že tam bola veľká aktivita aj tých juniorov a čo je zaujímavé aj vlastne pánov vo veku, že vlastne aj pre rôzne príčiny sa proste dokážu vskopiť a trénovať a cvičiť a robiť na sebe. A vás to trocha inšpirovalo? No, vzhľadom na moju prácu, ako ma to môže len inšpirovať, ale ten čas si na to určite nenájdem, ale asi pre zdravie je to možno prospešné, aj keď ja som vždy skoro na tie kolektívne športy a je to dosť také individualistické, že človek sa tam učí a dre
tej posilovni a potom zrazu je nejaký výsledok. Pastvou pre oči najmä pánskeho publika boli exhibície žien. Aké sú rozhodujúce faktory pri vystúpení žien? No, samozrejme je toto ten šarm, tá pohybová kultúra, choreografia. To sú tie najzákladnejšie prvky u vystúpení žien. Do Senice prišlo 12 žien a keďže boli dve kategórie, všetky postúpili do finále. V kategórii šport model bola Želieskom v ohni i Seničanka Ingrid Zichová, pre ktorú bola súťaž v Senici premiérová a obsadila 5. miesto. V druhej ženskej kategórii fitness figura si víťazstvo až do Prahy odviezla fitnesska Milena Žíhová. Venujem sa tomu asi 4 roky a cvičím približne 5 dní v týdnu, niekdy 6. Minulý rok som vyhrala Redot Natural Cup, Banskobystrickou Grand Prix, 7. místo na mistrovství světa, 3. místo na mezinárodním mistrovství 2007, 4. místo na mezinárodním mistrovství. Medzi jednotlivými exhibíciami športovcov sa predstavili tanečníčky skupiny Sony a na pódiu to rozbalila i fitnesska Lenka Červená. Predviedla freestyleovú tanečnú show. Na záver na pódiu vystúpili víťazi všetkých kategórií Norbert Zajec z Martina, Erik Tóth zo Šale, Peter Lehocký zo Zvolena, Maroš Grobelník z Michaloviec, Peter Winkler zo Zvolena a Koloman Tóth z Nededu. Ešte raz napli svaly a porota z nich vybrala absolútneho víťaza. 42-ročného Petra Winklera zo Zvolena. Som príjemne prekvapený, pretože je to prvýkrát, ako som sa teda dozvedel a myslím, že Roman Perička to zvládol ako na jedničku. Takže už sa teším na budúci rok. Vy súťažíte v kategórii Masters, ale koľko sa venujete kulturistike? No, tak už asi 20 rokov cvičím pravidelne a predtým som športoval, takže ja mám blízko športu a nejak to ani nerátam už. Ako sa pripravujete na súťaž? Tak ja cvičím klasicky, ako, možno ešte menej ako bežný, čo chodia do svítka. Cvičím 3-krát do týždňa a všetko je len úprava stravy v závere. Také najvýznamnejšie je medzinárodné, takže v lani som bol druhý na majstrovstvách sveta v kategórii Masters. Predtým rok, v roku 2006, som bol tretí na majstrovstvách sveta. Takže pomaličky sa to zlepšie, uvidím ako tento rok. Jediný súťažiaci, ktorý hájil farby Senice, bol Milan Virák, ale i ten bol z Trnavy. V kategórii Masters nestačil na majstra sveta Kolomana Tóta. Súťaž v naturálnej kulturistike mužov a fitness žien v Senici poprvýkrát zorganizovalo fitness centrum Hela Gym. Veľmi, veľmi som spokojný, som nadšený z toho, koľko pretekárov prišlo, v akej kvalite prišli pripravení a som veľmi spokojný a nadšený aj s divákmi, ktorí sa prišli na nás pozrieť. Bude Grand Prix aj budúci rok v Senici? Dúfam, že áno. V Senici je naturálna kulturistika ešte v plienkach, ale v ďalšom ročníku už možno uvidíme i Seničana.